Na prípravu zdravých lievancov budeme potrebovať banány, vajce, osené vločky, buď jemné alebo instantné. Instantné si môžete urobiť tak, že si jemné vločky pomeliete na mlynčeku na mak a na dochutenie použijeme arašidové maslo. Lievance robíme na troške kokosového oleja. 4 banány sme olúpali a teraz ich rozpučíme. Pridáme pol hrnčeka pomletých vločiek. Pridáme jedno vajíčko. Cesto by nemalo byť ani husté, ani riedke. Nám sa zdá, že toto je ešte trošku riedke, čiže dosypeme ešte trochu vločiek. Cesto môžeme nechať odstať na takých 5 minút. Na panvicu pridáme lyžicu kokosového oleja. Na rozohriatý olej dávame lievance. Upečieme z jednej strany, keď sa začnú robiť také bublinky, môžeme ich pootáčať.